Slovenské zjazdárky majú za sebou vôbec najúspešnejšiu sezónu v histórii slovenského zjazdového lyžovania. Vidieť ich na prvých troch miestach pretekov Svetového pohára už pre nás pomaly nebolo nič zvláštne. Jednu časť Svetového pohára sme dokonca po dlhých rokoch usporiadali aj u nás na Slovensku v Jasnej. No a teraz, keď si majú svoje úspechy užívať spolu so svojimi fanúšikmi, ale prichádza ďalší problém s úradníkmi Slovenskej lyžiarskej asociácie. Prečo? A čo sa vlastne deje v našej lyžiarskej asociácii? Prečo musia lyžiarky svetovej extratriedy písať otvorené listy, plakať na tlačovkách, sťažovať sa, že tých, čo im majú pomáhať, im škodia? Stanú sa opäť úvahy o ich odchodoch do zahraničia reálne? O tom všetkom sa dnes povieme tu v štúdiu s otcom, a ak môžem povedať aj manažerom, našej vynikajúcej, vychádzajúcej lyžiarskej hviezdy Petri Vlhovej, Igorom Vlhom. Pán Vlha, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prv. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Celou športovou verejnosťou, dá sa povedať, otriasol váš otvorený list, ktorý ste napísali 2 dní dozadu. Vysvetlite nám, prosím, veľmi stručne, čo je dôvodom toho, že ste išli až do takýchto krajných riešení. Ja si myslím, že to bolo vylúčenie našej šéfky, pani Maršalekovej a pána Kmeťa, ale celé by som to tak zhrnul také 3-4 roky dozadu, keď bol šéf úseku nášho zjedárskeho pán Mersiš a rozdelil celý nás úsek na nejaké skupinky a vlastne už vtedy to bolo, že jedni boli dobrí, jedni boli zlí, vlastne dal nabok reprezentantov a vtedy sa to začalo celé tak separovať a deliť na nejaké skupinky a ten systém nebol dobrý a Veroniku, Peťu, Adama, Andrea sa dal úplne nabok a proste išiel nie dobrým systémom. Potom sme ho odvolali, pána Mersiša, a prišla pani Monika Maršaliková s pánom Kveťom, pánom Rajčanom a dali celkom dobrý systém. Začali sme pracovať na mládeži, na žiakoch, na junioroch. Vytvoril sa celkom dobrý plán. Začali komunikovať sme s deťmi, Veronika, Peťa. Všetko malo taký správny smer a prišla schôdza veľká a zrazu ešte predtým pán Mersiš však sa bol odvolaný a prešiel 2 týždne pred veľkou schôdzou k severským kombináciám a prišla schôdza. Akože zo zjazdového lyžovania k severským kombináciám, hej? Áno. Aha, odišiel okay. Od zjazdového úseku asi, no nemal podporu, proste neviem, 92-95% ho odvolalo a odišiel. Aha. K severským kombináciám, no a nastala schôdza, stalo sa to, čo sa stalo, že iný úsek a iné úseky odvolali členov nášho úseku. Čo není fair a není to košer z fair play. Rozumiem tomu. No ja sa pánovi Mersíkovi tu nechcem nejak podrobne venovať, ale to je normálne, že tí funkcionári, tí úradníci tak takže kolujú, že z jedného úseku na druhý úsek to on je čo? On je teda robil severskú kombináciu, alebo robil zjazdové lyžovanie, alebo niečo také, že teraz teda takto koluje po tých úradníckých flekoch? Trošku nerozumiem, lebo mesiac dozadu, mesiac a pol pred médiami povedal, že nechce kandidovať nikde, nechce zastávať žiadnu funkciu, chce urobiť nejaký poriadok, chce odísť. Zrazu bol členom severskej kombinácii. Úsudok nech si spravia sami ľudia. Dobre, a vy čo tomu pripisujete, že to v tomto momente došlo až do tejto situácie, že teda on sa presťahoval z jedného úseku na druhý, potom zasadol ten kongres, kde, tak ako tvrdíte aj v otvorenom liste, zrazu z úseku, ktorý má 60% zastúpenie počtom členov a lyžiarov a týchto, zrazu mal minimálne právo hlasovať, tým myslím ten váš úsek, alpský disciplín, a že vám odvolali šéfov vášho úseku, vlastne hlasmi iných týchto úsekov, áno. Napriek vášmu nesúhlasu, keďže, aj ako v otvorenom liste píšete, tak 91% vašich členov, teda úseku alpských disciplín, podporovalo týchto dvoch ľudí. Čo teda tomu pripisujete? Prečo vôbec sa to stalo? Lebo bol šéf komisie, ktorá zvolila delegačný kľúč. Zaujímavé, že pred 4 rokmi ten kľúč bol taký, ako má byť. Hej, keď bol šéf. Čiže koľko máš členov, toľko máš hlasov. Áno, hej, pomerne. A zrazu bol šéf nejakej komisie teraz. Zvolili ho tie malé ako skupiny a on dal delegačný kľúč taký, ako dal a proste zrazu miesto 62% mali 24. Tak to bolo jasné, že na tej schôdzi ľudové povedané príde valec. No ale prečo to robia? Čo na to hovorí šéf lyžiarskej asociácie? Ako jedno porekadle, za všetkým hľadaj ženu alebo peniaze. Ženy tam sú
ale málo a asi sú to peniaze. Čiže o peniaze ide. No tak z histórie my si pamätáme také zvláštne šafárenia na Slovenskej lyžiarskej asociácii. Napríklad za pana Dubovského, ak sa nemýlim, tam boli aj kontroly ministerstva financií, nejaké trestné konania tam prebehli. No nikdy to nebolo také úplne košer celé, aj keď nechcem teraz nikoho z nich obviňovať, nikto nebol ani odsúdený za to, čiže nedá sa to povedať. No ale čo teraz s týmto robiť, aby bola spokojná aj jedna, aj druhá skupina, tým myslím aj tie ostatné zväzy, ktoré sú, alebo tie ostatné úseky, ktoré sú v rámci Slovenskej lyžiarskej asociácie, a opýtam sa vás to úplne priamo, ak teda zvyšok tej Slovenskej lyžiarskej asociácie takto kritizujete, píšete tie otvorené listy, prečo sa teda rovno úsek alpských disciplín, teda ten váš, neotrhne od SLA, nevytvorí vlastnú asociáciu? Na tej veľkej schôdzi, čo bola teraz, v nedeľu, my sme dali návrh, nech nás vylúčia všetkých zjazdárov. Všetkých do jedného, nielen Moniku a pána Kmeťa, ale všetkých. Ja si myslím, že to není možné a oni nás asi potrebujú tie výsledky, lebo na základe tých výsledkov... Čiže nechceli vás vylúčiť z asociácie, na základe výsledkov Veroniky, Peti, Adama a Andrea sa zvyšuje rozpočet zo štátneho rozpočtu pre zväz. Ako neviem, že majú zásluhu 100%, ale 70-80% majú... Čiže na základe ich úspechov sú vyššie dotácie od štátu, áno, hej? Áno. Asi aj od sponzorov tým pádom? Áno, áno. Rozumiem. Od sponzorov... Nie? Neviem, ako ja som vo zväze s Peťou od juniorov, neprišiel žiadny sponzor do zväzu. Všetko si riešime po vlastnej línii. Takže asi všetci vedia, že to je dosť rizikový projekt na peniaze asociácia. No dobré, ale zároveň, ak si povedzme Petra zoženie sama na vlastné triko nejakého sponzora, tak časť musí tých peňazí ísť aj do asociácie, áno? Nie, nemusí? To bolo vtedy, predtým, hej? 4 roky, okay. To sa zrušilo a bol taký nejaký návrh od pána Mersiša, ale to sa potom zrušilo a to už nie. Dobre, spýtal by som sa teda možno aj tak trošku z druhej strany, čo na to poviete, lebo zas vás by tá druhá strana, alebo povedzme niektorí kritici, by mohli zas hovoriť, že práve tie vaše rodiny, dokonca som niekde zachytil aj také, že tie tri klany, Žampovci a tak ďalej, Vlhovci, že oni si všetko chcú uzurpiť pre seba, že toto všetko, čo robia, aj tie vyhlásenia o peniazoch, aj toto je vlastne preto, že im v podstate záleží len na sebe a nie na tom zvyšku asociácie alebo ďalších úsekov vôbec týchto. Klany. Timoc Zuzula, ja, Adam Žampa. Ja si myslím, že Slovensko môže byť rado, že máme nejakých športovcov. Slovensko je hladné po športovom úspechu. Máme málo športových úspechov a toto, čo sa stalo, že máme Veroniku, Peťu, Adama a Andreasa, mali by sme byť hrdí na nich, čo spravili, a vlastne klany. Konkrétne Peťa je produkt mojich rúk, mojej rodiny a ja neviem, ako povedať, no tak klany, no tak treba, neviem odpovedať na toto. No, minimálne to, čo hovoríte, je pravda a myslím si, že to ani nikto nemôže spochybniť, pretože keď vidia výsledky týchto decák, ako tam lyžujú a no, decák a Veronika Zuzulová už celkom nie, aby som sa aj nedotkol, ale keď to vidia, skrátka, ich výsledky, keď vidia po preteku v tej tabulke, kde vidíte meno a vlajku a že zrazu medzi prvými desiatimi sú dve slovenské vlajky a každá tá krajina, tie veľmoci Rakúsko a tak tam majú po jednej, no tak tá hrdosť na tých svojich športovcov tam isto je, čiže toto by som nejak nespochybňoval, ani vy sa toho podľa mňa nemusíte obávať, no ale stále platí tá otázka teda, čo s tým teraz, ja neviem, je teda váš problém najväčší v tých peniazoch, lebo ak by ste aj nepovedali, tak ja som zachytil, že taká sezóna nášho profesionálneho lyžiara tu na Slovensku môže stať aj 100 000 eur kľudne. Možno by som sa vás opýtal, že teda čo s tým máte, alebo máme my vôbec na to, aby sme dokázali podporať týchto lyžiarov? Ako to robia napríklad Rakúšania? Ten finančný balík na tú prípravu tej Peti sa skladá z rôznych segmentov. Je tam Dukla, štát, privátne zdroje, moje zdroje. A ja si myslím, že ten zväz dáva najmenej. Hej? Ale ja tak nechcem sažovať na zväz. No počkajte, ale tak to môžete, lebo pokiaľ zás z nášho pohľadu fanúšikov... Ale keď zväz nemá tie peniaze, ako náš úsek alpských disciplín, ale lyžiari, keď nemajú tie peniaze, tak vám nemôžu dať. No ale prečo ich nemajú, to vedie, aj máme aj nový zákon o športe, máme aj všetko, čo Slovenská lyžiarská asociácia nemá skutočne peniaze na to, aby podporovala finančne, povedzme nejak aj podstatne finančne ľudí,
minimálne čo sa týka týchto dvoch dievčat, ktoré dnes patria medzi absolútnu top 30-ku svetovú, veď ich vydávame pravidelne v druhých kolách pretekov a nakoniec aj na stupňoch víťazov. Toto dobre nastavila pani Monika Maršaliková. Všetko malo dobre nastavené, všetko bolo dobre spravené. Uvidíme, aký bude rozpočet. Napríklad rozpočet na tento rok pre asociáciu ešte není určený, mal byť decembri, je máj, jún a ešte nemá asociácia rozpočet. Takže neviem, ako to celé, koľko dostanú z jazdári peňazí, ja si myslím, dostanú dosť málo podľa toho, čo sa vraví a čo som mám správy, takže či z toho mála ešte rozdeliť, treba žiakom, treba prípravke, treba všetkým, treba na chod nejaký. Viete to tak odhadnúť, koľko to môže byť peňazí teraz celkovo na úsek alpských disciplín? Nie, neviem, tieto čísla ja neviem, to pána Repku by sa alebo treba spýtať, alebo neviem ja tieto čísla. Dobre, ak je tá situácia takáto vážna a už z minulosti sme zachytili, ako napríklad jumpovci uvažovali nad tým, že pokiaľ je to tu tak blbé, tak sa odsťahujú do Ruska a budú reprezentovať Rusov. Veronika Zuzulová hovorila zase o Francúzsku, neviem ako Petra, je v tomto momente tá situácia taká, tak vážna z vášho pohľadu, že budete opäť uvažovať nad tým, či radšej nereprezentovať inú krajinu, ak domáca lyžiarska asociácia a tamojší úradníci nedokážu vytvoriť podmienky, aké by mali títo top lyžiari dostať? Ako situácia fakt je vážna, ale poviem na rovinu, ja a môj tým milujeme Slovensko, Peťa miluje Slovensko, ja neuvažujem odísť a keď stretnete ľudí a vám povedia, že sú strašne radi, čo sme im spôsobili, niektorí plakali a tú radosť, že tie dve baby boli na stupňu jednu, tak vám je ľúto povedať, ani to nepoviem nikdy, že mám odísť niekde, ale verím, že sa to celé, že tá spravodlivosť zvíťazí a nejakí tí kompetentní ľudia povedia, že v tom športe by mal nastať trošku poriadok a ja si myslím, že tých peňazí je tam dosť, len. Pomenujte jednou dvomi vetami, pán Blaha, čo si predstavujete pod tým pojmom spravodlivosť? No, to vám poviem, keď máme sami. No tak môžete aj takto, aj vašim fanúšikom, ktorí nás počúvajú. Tak, aspoň, aby sme boli spokojní, aby som ja mohol povedať, že áno, ja som hrdý na lyžiarsku asociáciu, lebo hrdý na Slovensko a proste budem... Čiže čo, správni ľudia, dostatočné množstvo financií, správny prístup a tak ďalej? Toto je ono? Ale není to všetko o peniazoch, je to aj o tom prístupe, je to o komunikácii. Pani Maršaliková dala dobrý systém, všetko. Chodím na žiacké preteky, Peťa dáva poháre, jedno s druhým, taký celé také, ako taká rodinná firma, keby to bola, ako, a tak, ako to má ísť. Dobre, vy ste šéfa SLA vyzvali, aby vrátil do úradu tých dvoch spomínaných ľudí, ktorí šéfovali teda vášmu úseku alpských disciplín. Pokiaľ by to urobil, považovali by ste to za aspoň zmierenie, ak nie vyriešenie celej situácie? Pravda, že. Ako zaslúži si tá pani Monika s Tomášom, aby tam boli. Čiže... A keď náš zjazdári im dajú 92% hlasov, tak si prajú, aby tam boli. A prajú si, aby nás viedli. Proste, aby to, čo nastavili za 2-3 roky, je dobré a ide to správne smerom. Tá otázka moja o tom, že otrhnúť sa úplne od SLA, myslím, zjazdári. Bolo by to, je to riešenie, ale neviem po technickej stránke, či to je možné. Nie som znalý týchto vecí. Rozumiem. Nie ani ohľadom FISu. Neviem vám na to odpovedať. Dobre, neviem. My to budeme sledovať spolu s vami. Uvidíme, ako sa zachová vrchnosť v Slovenskej lyžiarskej asociácii. Či vráti týchto ľudí naspäť na tie miesta. Či vám, povedzme, vrátia to hlasovacie právo, o ktorom hovoríte, že by ste mali mať na nárok, keďže... Vaša členská základňa tvorí cez 60% celej asociácie. Toto budeme všetko pozorne sledovať. No a posledná otázka na vás. Nemôžem si ju samozrejme odpustiť. Aká bude budúca sezóna Petry Vlhovej aj s tým, že po tak úspešnej sezóne, akú má za sebou, zmenila trénera? O 300% ťažšia, lebo ľahšie sa je tam dostať, ale ťažšie udržať. Robíme všetko preto, aby fanúšikové na Slovensku boli hrdí a povedali si, že sme dobrí a dobrý tým a Peťa je dielo. Ten nový tréner pomôže v tom? Uvidíme, však sú tam, je to nová výzva, nové metódy, má neskutočné kontakty vonka s týmami, máme ponuky na sparing od popredných týmov svetových, vie logistiku vyriešiť celú, vlastne je z centra, je zo Soldenu, z Rakúska, všetko má tam pod palcom a je to asi právna cesta. Vstupujete tam aj s nejakým takým cieľom, že povedzme, jeden, dva z tých kapov aj vyhrať, tak ako sa ten jeden podarilo túto sezónu? Nie, ja o tom to nerozprávam o tom. Ok, rozumiem tomu. No, športovci bývajú poverčiví, takže toto chápem. Nakoniec musím ale povedať, že za všetkých vašich fanúšikov vám ďakujeme,
aj Petre, takisto aj Veronika, takisto aj chalanom za sezónu, akú mali. Želáme vám, aby tá budúca bola ešte lepšia a z tohto pohľadu, o ktorom sme sa tu rozprávali, najmä pokojnejšia a taká trošku vyrovnanejšia aj v tej práci, povedzme, tých úradníkov a v tejto administratíve celej. Igor Vlha, ďakujeme. Otec a manažer Petri Vlhovej, veľmi pekne ďakujem, že ste dnes boli a ešte príjemný deň. Dovidenia.